Nepoznáte a robí tu národky, ty kokot. Všetko si to tu prenajal, všetko to tu platí, mimochodom drinky sú zadarmo, ak neviete. No kokot, aby som to radšej využil a išiel by som si hneď objednať, kokot. Dobre, nevadí. Maťo, je to nejaký problém? Počuješ, dostal si darčeky v hodnote 1 000 000 korún, koľko tak drž hubu, pláď a z toho na drinky pojebaté, chápeš? Aj tak za chvíľu sa tu vymíňa bar, videl som KB, zásoby, chladničke. Ale s nami je tu ešte zverina drobnutý kokot z východu. No, odpočívaj v pokoji, bracho. OK, tak my sme prišli zahrať minimálne malý koncertík, kokotinku. S DJom Jazzym, so Zverinom a samozrejme DJ Martin Wagner. Všetko najlepšie v 25-ke, brácho! Vetička pre teba, brácho! Jo! Ešte stále ma to baví robiť obyčajné veci s veľkými písmenami, kým ma to baviť bude, udržím ma to rýchlo. Priznávam sa, na som pomec búkov. Od roku tá sa týka si ma opäť, však slavím je to opäť a tento robím ako všetcia. Nechápala, že som ľudí, prehodil som aj práce cez hlavu, urobiť je to odzadu, bez pocitu akékoľvek viny. A teraz sa už iba smeje, pretože to je kúrisko, veľkého nikto sa tu